pekne budeš hádať? No povedz pekne. Áno alebo nie? Je čo Áno alebo nie? Čo je Pekne budeš hádať tú loptičku? Áno alebo nie? Áno. Poďakuj sa. Čo mi povieš? Ďakujem. Pozri, bába. Sople mám. Sople máš? Oco, nech ti vyfúka. Nepoviem, ty povieš. Ty mu povedz. Ty mu povieš. Povedz mu, že máš sople.